Zdravím vás všetkých. Tak máme tu páteček 25. Všetci sa tešíme. 7. Páteček. Minulý týždeň sme vám zabudli spraviť video. Boli sme síce len 4. Ale dneska je tu dobrá osádka. Dneska je tu aj Fanto. Zdravím vás a Plzník momentálne máme akcii. Dobre, takže máme tu osádku. Vzadu je Miky. Nie, niekde je preč. Ryba. Ahoj. Miro. Nazdar. Krio, ten je na druhej strane. Tuto sedí Romčo Červo. Peťo Fanto je observer dneska zase. Na druhej strane máme Sorcerer a tu sedí Krio. Tu sedí Krio a tu Sorcerer. Dobre, a tam vzadu je observer. Takže sme v Chirane a dneska sú to nádherné hry, lebo sme 3 na 3. Dobre chlapi, tak vidíme sa. Na budúci týždeň zase. Je to na farmárske účely. Čo ti jebe?